V ťažkej noci bola situácia na zemplínskych cestách neúnosná. Hneď ráno preto musel zasadať krízový štáb. Výsledky stretnutia boli nekompromisné. Hneď bol vyhlásený 3. situačný stupeň a o pomoc bola požiadaná armáda a hasiči. Keďže už našou technikou sme nezvládali ako spriazniť jednotlivé úseky, tak sme požiadali o pomoc. Za krízový štáb sme požiadali o možnosť použitia prostriedkov Ministerstva obrany a Hasičského záchranného zboru. Tieto prostriedky bolo nutné nasadiť do okolia Malčíc. Približne 100 ľudí z nedalekej osady bolo totiž odrezaných od sveta. Nepriazna v podstate bola iba deň a pol. Pravda, vznikla tam panika, obávalo sa, že to ostane dlhšie. Tam viete, jak deti, nie, tam museli sme dať urobiť, aby deti išli doktorovi, nie? Nie, nič. Vôbec sa to nedalo. Boli sme odrezaní od sveta. Ťažká technika nakoniec dorazila. Niekoľkometrové záveje však dlho odolávali. No určite tešili sa, mávali nám, tak bolo evidentne na nich vidieť radosť, že sme sa tak dostali až k ním. Ťažká technika sa nakoniec osvedčila. V tomto čase sú už tak povediac všetky obce oslobodené. Zo Zemplína pre televíziu Joj, Peter Sabo. V domovoch dôchodcov zvyčajne hľadáme pre svojich blízkych nový domov s dennou starostlivosťou.